Dobré ráno, dobrý den nebo dobrý večer. Je úplně jedno, když se díváte, báječné, že jste opět s námi u pořadu Na kafe s Tornádem. Můj dnešní host je lékařka, zpěvačka a obojí na full time. Janička Bastien. Janka, ahoj, vítaj ve studiu. Ahoj, ďakujem za pozvanie, veľmi rada som prišla. Já jsem nadšený z toho, že jsi dala tu práci a v tomhle vedru jela až sem, protože mě by se teda nechtělo, upřímně řečeno. A navíc ty seš pořád jako na kolečkách. Ano. Půl času v Ostravě, půl času v Praze. A jak jsme říkala, pondělí, úterý, středa v Ostravě, doktorka v pátek, sobota, neděle v Praze. To je strašný mazec. Teda, a ty seš mláďátko, tak to se dá přežít. Čím začneme? Dobře, doktorka. Ty děláš takový ty pěkný, všechny ty věci, ano, estetickou chirurgii. Seš poměrně, bych řekl, známá doktorka. Teď nevím, jestli ti nemám říkat paní doktorko. No, závisí od toho, ktorú časť rozhovoru chceš viesť oficiálne a ktorú chceš viesť viacej fany. Všechny fany. Všetko fany. Tým pádom proste vôbec nemusíš hovoriť pani doktorka, pretože niekedy mám pocit, že aj tí klienti už prichádzajú za mnou, že Janičko. Áno, že už ma berú, tak tým, že ma poznajú aj zo sociálnych sietí, tým, že vlastne vytváram v tej ordinácii takú friendly atmosféru, tak už prichádzajú ako za Janičko, aby im poradila, pomohla. To pomáha. Nežli za pani doktorko. A tým, že ja dokonca nenosím biely plášť. Ne. Ja nosím proste modrý, taký ten ordinačný, takový ten pohodlný, teplákový ten úbor. Tak tí ľudia majú väčšiu dôveru a tak ako prídu fakt za Janičkou, nežli za pani doktorka Šimurdová Bastien. To tam nehráme takovou hru. Já jsem někde se dočetl, že to by se úplně jako do toho nechtělo, že ty jsi trošičku podlehla jako rodičům. Je to tak? Dělej něco pořádného. No, je to tak? Je sen mojej mamy totižto. Ona bola strašne chytrá, mala jedničky a mala zakázané ísť vôbec na gymnázium, ale dostala sa tam. Ale žiaľ v tom období, to myslím, že 70. no 80. roky, tak sa na medicínu žiaľ nedostala. A tým pádom vlastne veškeré 3 dcery pracujeme v obore zdravotníckom. Ja som lekárka, starší segra je farmaceut, mladší je fyzioterapeut. Takže jasne, maminka sa projektovala do toho, aby sa splnili jej nesplnené sny. Áno. Ale ja jej za to ďakujem. V dnešnej dobe už chápem, proč tá stratégia bola vlastne dobrá. A že vlastne je dobre, že v tom období som nemala takové sebavedomie, že som sa bála nesúhlasiť. Hej. Ale teďka viem, že vlastne stále som mala ten drive, že som si stále spievala, na tajňača som chodila na hodiny spevu. Proste stále som si ako cvičila doma, spievala som extrémne vysoké tómy, řvala som to tam vo svojom pokojičku. Cez celou čacu. Presne tak. Takže aj tá hudba tam stále zostávala, i když bola taková, že beda, jak budeš mať 2, keď budeš proste spievať, zistíme, že si spievala. Zašijem ti pusu. Presne tak. Ale ja myslím, že to bol i ten strach, ktorý v podstate tá generácia vlastne má, pretože vedeli, že vlastne umenie ťa nikdy neuživí. Nemáš poriadnu prácu, všetci sa po tebe vozia, to vzdelanie, ten titul ti dáva to, že vlastne po tebe nebudú toľko skákať. Ale tie mladšie generácie už to majú tak trošku inak. Takže svět se změnil samozřejmě. Ano. To mi řekni, prosím tě, ty sestra studovala farmacii, takže Univerzita Jana Amose Komenského v Bratislave? Ježišmaria, to vlastně ani nevíš. Banské Bystrici. Tam je farmacie, já si pamatuju, že byla v Blavě. Aj tam. A ty studovala? Ja som študovala medicínu, lekárskú fakultu v Ostravě. My sme boli druhý ročník, ktorý oni vlastne po založení univerzity otvorili. Takže v podstate Ostravačka som. A tobě to, jak si přirostlo k srdci? No, na to, že som tam nechcela ísť. Kraj razovitý.
Tak jsi tam zůstala 11 let. Tak som tam zůstala 11 rokov a teďka to tak půlím. No. Ale tak zase máte tam to Pendolino, ono se jezdí rychle, dá se, to je docela dobrý, protože tam máte slušnou trať, to je jako docela OK. A ty jsi jako nezůstala u toho, že bys tam někde dětem píchala injekce, nebo jenom dělala na lidi, nebo říkala, udělejte na mě ty si jako rovnou, pajrum si založila kliniku. Medicína je super v tom, že ti dá vyskúšať vlastne veškeré obory. To znamená, že ja mám odoperované, ja mám odrodeno, ja mám proste fakt ťažké operácie 12-hodinové za sebou, kde držíš vlastne háky, operácie mozgu, nosu. Proste všetko toto máš za sebou, takže v podstate i záchrana života, chodenie so sanitkou, všetko toto vlastne si vyskúšaš a i detský obor, onkológiu, všetko som vlastne delala. Na medicíne si všetko vyskúšaš a po tej škole sa vlastne rozhoduješ, čo budeš robiť. A vlastne to bol ten problém, že skutočne mňa bavila analýza, mňa bavil vlastne ako tápať sa, čo tomu človeku je. Ja to milujem. Ale stále vo mne bola tá umelecká duša, ktorá proste stále ti hovorila, hele, tu nie si na správnom mieste. A obor estetická medicína, nie plastická chirurgia, ale estetika, to znamená botoxy, výplne. To je veľmi mladý obor. 2001 bola vlastne vyizolovaná, myslím, že vlastne prvá strikačka kyselín hyaluronovej, možno teraz pletu roky, ale 2011 bola konečne ako pichnutá v strikačke a tedy som ja začala študovať medicínu. Takže vlastne ten obor vznikal s mojím štúdiom medicíny. Takže ja keď som povedala na štátnici, že chcem robiť obor estetickej medicíny, tak vlastne ani nikto nevedel, čo chcem robiť. Jaký je mezi tím rozdíl? Plastika je to, že se něco uřízne, přišije, a tohle stojí jenom teda estetika. Neinvazíva. To znamená, že staráme sa o to, aby tá kúže nemala vrásky, aby tie tvary, rysy sa nejakými neinvazívnymi injekčnými metodami dali vytáhnuť hore. Prípadne niekto rieši proste celulitidu, prípadne, čo ja viem ešte, proste fakt vlasy sa riešia. Všetko, čo súvisí s krásou, stárnutím, ale neinvazívnou variantou, bych povedala. Takže nemusíš krájať, nemusíš... Nefikám. No. To patrí plastikom. Aha. Tak. No a ty vlastně k tomu všemu se rozhodla, že budeš zpívat těm velkým davům, jak jsem si taky někde rozhodla. A daří se ti to. Což je teda docela jako, ta kombinace není úplně běžná, není příliš úspěšných lékařů, kteří úspěšně zpívají, to je spíš jako velká vzácnost. Já myslím teda, že tě to dožene jednou, že až potom budeš mít ten ferman úplně zaplněný, tak budeš řešit milostivá, já vám tu injekci píchnu za 2 měsíce, až budu mít pauzu mezi šňůrama. Ako ja si myslím, že ma to určite dobehne a ja sa na tú dobu veľmi teším, pretože vlastne celá tá vlastne eskapáda, nebo proste fakt to štúdium je vlastne to, že to malo ťa priviesť tej muzike. Ja som vždycky vedela, keď som už bola malička a spievala som do zrkadla, videla som tam ten dav, ja som vedela, že tam je to miesto, kde chcem stáť a tam som sa zrodila pre to miesto. Možno to dosiahnem v 40, 30. V podstate viem, že som na správnom mieste, tam sa cítim doma, ja celý týždeň ordinujem a teším sa na tie momenty, kedy idem urobiť rozhovor alebo zaspievať. Takže tým žijem a tá medicína v podstate ja viem, že jednou skončí, ale chcem zanechať odkaz. Pracujeme momentálne na prvej knihe estetickej medicíny v Českej republice, ktorá bude vydaná, chcela by som aj v slovenskom jazyku, takže už ju píšeme, pretože neexistuje kniha estetickej medicíny. A všetky tie know-how, ktoré som nabrala v zahraničí, tak chci preniesť a darovať proste tým všetkým doktorom. Momentálne teďka je 50 doktorov na čekačke, ktorí sa chcú u mňa vlastne učiť. Ja vzdelávam lekárov vlastne v estetickej medicíne, mnohým starších, pretože vlastne zistili, že hele, ja nechcem byť úplný plastik, hele, ja nechcem byť úplne dermatolog, ale estetika je to moje. Takže oni sa vlastne ako dostávajú do toho oboru a ja som ten, ktorý ich vlastne vede. Máme obrovské čekačky, teďka budeme robiť 2 kongresy v Ostrave z estetickej medicíny, kde budem proste ako keby organizátor a hlavne proste ten speaker hlavný. Mluvila som na medzinárodných kongresoch, prednášam tie látky, ktoré sú v zahraničí, prinášam vlastne na český trh. Takže v podstate ako... Zastavíš teda? No, vlastne to je môj odkaz, ktorý chci nechať tej Českej republike. Nechcem zostať byť dlžná tým mojim klientom, ale je pravda, že vlastne ja milujem umenie a tam som doma a tam som šťastná. Ale nechám im aj tú moju kliniku s ostatnými doktorami, ktorí budú vzdelaní, šikovní, budú fungovať. A bude to takzvané happy ending. Áno. Takže ptát se tě na to, kdyby někdo přišel a řekl, Janka, teraz sa rozhodni, tak je jasný, jak by se rozhodovala tím. No a teď jsme skočili hned hezky. Dál já teď ukážu na kameru takhle desku s názvem číslo 9, devítka. Album Devítka je Symfonii pro zlomená srdce. Mně se to strašně líbí. Mně k tomu konvenuje ta fotka, která samozřejmě je nádherně vypravená, udělaná do té filozofie. Asi, kdo tě nezná,
by, nebo vůbec člověk by nechtěl věřit, že člověk tak výrazně optimistický je naladěný na to psát melancholické texty. To se v tobě potkávají Jekyll a Hyde, dvě protichudné. Yin-yang. Ano. Je to pravda, ale vlastně já skutečně, keď mám napísat nějaký veselý text, tak ja to vlastne ako zatiaľ ešte nedokážem, pretože ja píšem z hĺbky srdca, píšem vlastne to, čo ma potkalo, tie emócie, ktoré stretávam vlastne kolem mňa, tak sú vlastne veľmi silné. Práve tie smutok, nejaké zranenie, nešťastie, pracujete s tým ako šťastím i u tých klientov, pretože prichádzajú, tam sú podvody, rozvody. Tak chce byť krásna, pretože toto, hento. Jo, a samozrejme ešte nejaký ten osobný život, tým, že som hodne pracovne naladená, tak je vlastne potkávam sa s tým, že ten súkromný život neumím až tak žiť, bych povedala česky. Na to dojde, neboj, zeptám se. To je mi jasné. Aj. Takže tým pádom v podstate ako to vypíšem zo seba a tým pádom sa vyfiltrujem, ale vlastne sa mi veľmi dobre píše, pretože ja vlastne, neviem, či si všimol, ale väčšina tých skladieb má svoj happy ending. Že to jsou vlastně ono příběhy. Ono by to u tebe podle mě ani jinak nešlo. Jako. Můžeš být smutná, ale na konci to musí skončit dobře. A toto mi povedal aj môj otec raz, pretože on písal básničky, keď moju mamu chcel zbaliť, tak jej písal vlastne básničky. A hovoril, Jani, mňa tá hudba vlastne nebaví počúvať tá moderná, pretože to nemá už príbeh. Kedysi sa písali príbehy. A toto do mňa vštepoval vlastne celé detství, pretože on nás viedol hlavne k tej muzike a hral s nami na gitáre, v nedeľu vždycky spieval, po kostole nás vodil, aby sme spievali v zboroch a všetko. A vlastne toto vo mne utkvelo, že vlastne každá tá pieseň je skutočne príbehom a začína vlastne, že tam skutočne vnímaš ten príbeh a potom končí tou nádejí. Hele, nie si na to sama. Hele, je vlastne to fajn, že vlastne si toto prežila, ale poď. Má to nějaký pokračování. Ano. A toto je ten vzkaz celé té desky. Není to obvyklé v populární muzice. V tom popu to opravdu moc není. Dost často se píše na zakázku a je to strašně blbý. Teda jako dost často. Mě to nebaví taky. Jo. To teda tvému otcovi dávám za pravdu a má. Ten začátek teda skutečně byl, protože táta měl kytaru a vedl vás segry k tomu, abyste hráli, abyste zpívali. Nějaký ten kostol, nějaká ta sborovka. Presne. Mám to stejně se svými dcerami a do dneška říkají, ano, tati, posunulo nás to. Myslím si, že to je strašně důležitý, když rodiče aspoň trošku to dítě vedou k té hudbě, protože to člověka někam posune. Kde byl ten zlom, kdy se z té domácí produkce začala stávat plánovitě zpěvačka? Ja myslím, že to bol rok 2016. To už som bola aj nejaký ten rok na tej medicíne a už som sa oslobodila od tej takej tej pomsty. Myslela, že proste nemôžeš to robiť, oslobodíš mysel a tým pádom zrazu zistíš, že vlastne však máš čas, tak poď. Hej? Takže vlastne 2016 začala som si písať vlastne novú desku Your Lady. Začala som paradoxne skladať v angličtine, když som anglicky neuměla. To je dobrý. Jo, tak ako vieš, snažíš sa takzvaně čo nejvíc schovať, aby nikto vlastne nepoznal tvůj charakter a vlastne v angličtine, keď počúvaš pesničku, to sa dobre píše, to je super. A vlastne nie. Jo, takže to je moja ako prvá neúspešná deska. Jo, a vlastne vtedy som začala aj moderovať v rádiu. Stala som sa moderátorkou, popri tom som študovala, takže a tam som začala chápať, že ako nejaký ten show business funguje, ako trošku tie rádia nejak. Takže vlastne presne tak a vtedy vlastne ma oslovil na duet ešte vlastne vtedy Lukáš Lova, ktorý vlastne, on sa volá aj DJ Lova, takže máme spolu duet muzika, takže, lebo chcel slovenčinu a v Ostrave nebola žiadna Slovenka, ktorá by spievala, tak oslovil mňa. No a takto to začalo tá moja, ako keby, povedzme, profi kariéra, ktorá trvá vlastne, to už je 7 rokov, nie? Mám pocit, 4 plus 3, a to skoro 7 rokov, no. A dobrý. No, teďka dobrý. Horšie bolo vlastne pár rokov spátky, kedy skutočne sa nedalo spievať, že jo? Takže vtedy to bolo horšie, takže ten high vlastne spadol na nulu, čo je v poriadku. Ja som otvorila som si svoju kliniku, začala som nejak riešiť finančné prostriedky i na tú muziku, ale i to zázemie, že si povie, hele, fakt sa musíš vrátiť k remeslu. Takže vlastne na tie 2 roky som sa vlastne stiahla, začala budovať ten brand doktorky Janky. Fundament, což je dobrý, áno, a vlastne teďka znova vlastne prichádza od března vydaním desky, prichádza zasa Jana Bastien. Já musím říct, že teda na mě udělal úžasný dojem. Tobě přezdívají československá Adele. No. Ano. Já to nebudu teď jako, nechci to glosovat ve vztahu jenom k tomu, k té interpretaci muziky a zpívání. Ale mně se líbí, že ty na to jdeš i co se týče toho dění, který běžný konzument a divák a posluchač neví a nezná. To znamená, že aby to dobře fungovalo, potřebuješ mít tým. Ano.
Spousta lidí, kterým se nedaří, ano. tohle neberou jako důležitý a diví se, proč se jim nedaří. Ty jsi to rozklíčovala podle mě úplně skvěle. Děkuji. Mě teda překvapilo, když jsem zjistil, že ty máš 19 lidí dohromady, kteří se starají o to, aby ten aparát, aby ten systém fungoval. Ať chceme nebo nechceme. Tohle už je vlastně i ten show business, je to firma, která se musí nějakým způsobem začlenit do systému. Jinak jako je to vlastně záležitost pro nějaký trávení volného času, ale nedá se tam jako nastartovat dobře, protože pokud ten zpěvák dělá úplně všechno, tak první, na co nemá čas, je to zpívání, nebo ta příprava, nebo to skládání. Ty jsi to udělal dobře. Ja som to pochopila, keď som sa stala podnikateľkou, že skutočne show business je business s tou show. Ano. Tak vrajím, tie biznisové pravidlá platia aj v tej muzike. A hlavne no možná naopak ještě mnohem tvrději, než kdekoliv jinde. Tak. A vlastne pochopila som, že skutočne všetky biznisové pravidlá musím implementovať do tej svojej hudobnej kariéry a taktiež ja som strašne veľkým zastancom tímovej práce. Ja viem, že veľa vecí a vlastne skoro nič som nikdy v živote nedokázala sama. Buď tam z začiatku boli rodičia, ktorí ti pomáhajú sa učiť na základnej škole, ťahajú to spoločne s tebou. Potom skutočne musí byť niekto, kto s tebou bude hrať, ale verí v tvoju víziu. Potom vieš, že jednoducho, keď to nerozložíš medzi tých ľudí, tak to neuniesieš tú tihu. Padáš, máš depresie, si nešťastný, finančná záťaž, neúspech sa krásne dá pochopiť a uniesť, keď ho rozložíš medzi tých ľudí kolem sebe. Takže v podstate aj tie pády menej bolia. Takže ja som to pochopila, prijala za svoje a veľmi sa teším, že vlastne aj my máme taký ako super zvyk, vždycky po koncerte sa vždycky objímeme a povieme si, hej, ty si to dobre vypálil. Pochváliš zvukára, pochváliš vlastne osvetľovača a až potom mu povieš tú kritiku. Že sa vlastne ako potešíte spoločne z toho momentu, pretože vlastne pre ten moment vy všetci pracujete. Moc hezký. Strašně se mi to líbí. A myslím si, že to děláš velmi dobře. Já se chci zeptat ještě na jedno téma a to je té žena. Žena? Žena. Já říkám schválně té žena. Té žena. Dobře, jak je to spojení českého a anglického? Jak se to stalo? Dneska je to, říkejme, že je to na jednu stranu trendy, na druhou stranu je pravda, že spousta věcí se pořád ještě nekomunikuje. Je to pravda. My máme chlapi takový ty tendence některé věci hodně zlehčovat, brát je tak jako... Z podstaty věci se nás až tak jako úplně netýkají, nebo je nechceme příliš jako si pouštět dál. A pak je taky to, že ženy leckdy jako o některých věcech nechtějí hovořit. A pak to v té společnosti tak jako zahnívá a všichni se tváříme, že je to jako úplně jupí. Samozřejmě nejsme na úrovni některých těch států, kde ty ženy kamenujou, ale není to úplně idylický. A začínají vznikat platformy, které to řeší. Ty jsi součástí jedné z nich. Ano. A je to nějaká forma toho, že se vypořádáváš s tím, jak jsi tady zmiňovala tu dobu minulou, nebo ty neúspěchy? Co je zatím? Tam sa v podstate rieši zranenie. Celý ten projekt je založený na tom, že nejaké zranenie ťa priviedlo k tomu dnu a to dno ťa vystrelilo hore. Takže a je to hlavne i motivácia pre vlastne mladé dievčatá, ale i možná mnohem staršie ženy už, ktoré vlastne nehovorili o tom probléme, možno nikdy nepovedali, že sa im niečo ako napríklad znásilnenie stalo. A v podstate ten podcast, ktorý a ten všetko výsledok kolem toho je vlastne o tom povedať im, hele, nie si na to sama. A v podstate tu je príbeh ženy, ktorá o tom hovorí, ktorá v podstate sa s tým nejako vyrovnala, ale tá cesta nešla k tomu, že sa začala utápať k drogách, nebo že má pocit, že si nezaslúži muža, lásku a tak ďalej, ale že viedla k úspechu, že to pretransformovala a nedovolila tomu negatívnemu zážitku, aby formoval tvoju budúcnosť. Pretože tvoja budúcnosť je krásna a je napísaná veľmi dobre a nemôžeš dovoliť týmto negatívnym jenom si ji nekazit sám. Presne tak. A byl ten motiv, proč do toho jít, že jsi tam nějakým způsobem vyřešila to, co jsi několikrát i zmiňovala v různých rozhovorech, že ten tvůj start, nebo ten průběh toho, co máš za sebou, taky nebyl jednoduchý, že jsi z toho užila taky dost těch různých neúspěchů, hejtu, já nevím, co všechno. Ano. Takže je to nějaký vyrovnání s tím, co předcházelo? Skutočne neviem, či som s takou udalostí ešte vyrovnaná dnes. Pretože ono ma to ovlivňuje i v tvorbe vzťahov v dnešnej dobe, pretože človek viacej podozrieva, bojí sa, má strach. Zistila som, že ja operujem s veľkým strachom.
Takže vlastne neviem, či som úplne 100% s tým vyrovnaná, ale viem, že som na tom proste líp, než som bola pred niekoľkými rokmi. Ale nemyslím si, že ten projekt vlastne mi priniesol vyrovnanie sa s tým, že som začala o tom hovoriť. To vyrovnanie prichádza v ten moment, keď vlastne príjmeš, čo sa ti stalo, a ja som to prijala. Ale je pravda, že tie následky ešte stále trvajú a som veľmi rada, že ten projekt mi prináša to, že môžem o tom hovoriť a tým, že vlastne že to ako keby má tú moc zasiahnuť tú ženu a ovplyvniť jej šťastie, že halo, prosím ťa, poď vstávaj. Tak vlastne mi to lieči, to zranenie. Ale myslím, že to začalo tým prijatím a to myslím, že prišlo proste, neviem, možno 4 roky na to. Že to bolo takové, ale je pravda, že vlastne možno až 4, keď som začala robiť muziku. Že vlastne muzika léčí, to je jasný. Áno, človek sa vypíše a vlastne začne chápať a príjmať svoje emócie. No dobře, ale ty teda jako vlastně žádný čas nemáš, jak jsi říkala. No, pojďme do toho. Tak jako jedu do Ostravy, jedu do Prahy, koncertuju, že jo, když to a ještě tě nechám dechat, ještě to zmíním, koncertuju a mám toho koncertování hodně, teď máš za sebou vlastně Šňůru z Miraj, což je pro spoustu lidí absolutní ikona. Wow, Janka jede z Miraj Šňůru, že? Teď vás čeká ten festival ve Frýdku Místku, zase z Miraj, bude tam celá řada. Mám pocit, že som jeho sestra už. Blonďatá zo Slovenska. Co na to říká? Miraj, čo na to říká? Už sa so mnou zoznamuje 3-krát, no. Pretože ja vždycky zmením imič, tak on sa na mňa vždycky podíva, že to je tá stejná osoba. Presne tak, ale ja mu to nevyčítam. Ale myslím si, že už teraz na FM City Festu ma už bude poznať, keďže som robila preskokaná. Už by sme sa teda mohli poznať. Už by vedel. Ale vlastne skutočne to neberiem tak, že sme, akože ma Miraj vyťahuje hore, alebo cieľene napísal, hej Janičko, tak teďka pôjdeš hore. Neviem, líbiš sa mi. Čo určite tak toto nebolo. Myslím si, že to je o tej muzike a že to vyberá vlastně aj tá ako produkcia kolem. Myslím si, že by to neudělal, on je dost precizní, on by to neudělal, kdyby nevěděl, že to je dobře. Jako, jo. No to je pravda, že on vlastně tak či v téhle branži se nedělají laskavosti někomu, kdo za to nestojí. To tak je a je to dobře. Áno. Takže v podstate určite tie výsledky, ktoré za sebou mám, boli tým, čo rozhodlo, že či pôjdem na tú túru alebo nepôjdem a som za to veľmi rada, ale nemyslím si, že v podstate teďka ideme zajtra spolu chlastať, nebo neviem, na kafe, nebo niečo. On moc nechlastá taky, jak se říká. A neviem, či má čas vôbec na to kafe, pretože na to kafe taky ty taky jedine, že by sme sa potkali na D1 niekde na benzínke. Áno, a dáme si, Ježiš, ahoj, ty si taky do Prahy. No počkaj, on teraz lieta, nie do Prahy, takže... Hele, ono s tím lítáním v tomhle divným počasí to taky není tak úplně jednoduchý, víš? Když není počasí, tak stejně jedeš autem. No dobře, tak jako úspěchy tady jsou a ty takhle jako pendluješ, furt seš na kolečkách, no. A tak co, tak jako... No, mám rozplánovaný život po 0,5 hodinách, dá sa povedať, skutočne po 0,5 hodinách, aj pri ordinovaní a toto, ale je pravda, že súkromný život moc nemám. Ja som sa teraz po 5 rokoch, vlastne dá sa povedať, ježiš, to je 0,5 roka stará informácia, som sa rozišla. Čo ma vlastne vystrelilo je vlastne v tej hudobnej kariére trošku ďalej, pretože skutočne keď dávate ten čas potom tomu vztahu, tak na ten ďalší projekt nebolo toľko času. Takže vlastne teraz to vnímam ako veľmi pozitívnu zmenu z hľadiska toho, že mám ten čas a je to skvelé. No jo, ale zase... Ale. Je tam to veľké ale. Ale teším sa, že niečo možno príde a som otvorená vlastne ako vzťahu. Otázkou je, s kým a kto to vydrží. Pretože ja mám, že vraj som strela a mám veľmi veľký ťah na branku. Takže skutočne ako To bych podepsal. Unterschrift. Jo. A v podstate vlastne uvidím, kto to zvládne. Tak určite sa musel niekto narodiť, nie pre mňa. Určitě jo. Ďakujem za ubezpečenie. Bude to někdo, kdo je velmi silný a kdo má to mužské ego tak jako chápavé, že mu nebude vadit, že ho ve všech případech převálcuješ a zastíníš. To se prostě nedá nic dělat. A s tím do toho musíš... Nemyslím, že to bude bačkora, ale že to musí být chlap, který má tak široký ramena, že mu nebude vadit, že seš takový éro. Musí podľa mňa byť ten tímový hráč, pretože sú v vzťahu. Je líder a je vlastne ten tímový hráč a ja potrebujem k sebe tímového hráča, nepotrebujem niekoho, kto mi bude sadzovať sebevedomie, nebo proste bude so mnou bojovať, súťažiť a tak ďalej. Takže hľadám na toho ideálneho teraz. No tak teď to uvidí spousta lidí a samozřejmě to budou fronty. To začne jako, když ona se vždycky napřed chytou ty uchyláci, víš, jak to je, že začal. Ne, přeju samozřejmě, aby se ozval někdo skvělej a úžasný a těším se, že zavoláš a řekneš, hele, bylo to dobrý, zrovna mě psal jeden a jdeme a dostal jsem obrovskou kytici rudých růží. Janičko, co tě čeká, co tě nemine, před náma léto, období festivalů, takové ty žně, který milujeme všichni, open air, scény.
co tě čeká? Deska je venku, to si lidi můžou dneska už koupit, ta je na světě, dokonce je to deska což je úžasný, takže já jsem rád, že s námi přivezla. A co ti čeká? Takže čakajú nás momentálne festivaly. Tým, že sme vlastne vyhrali tento rok Objev roku, tak na Rex Stage, na festivaloch ako je FM City Fest, Colors of Ostrava, Benátska z Impulze, tak tam budeme vlastne headlinery na tomto stage, takže dúfam, že všetci prídu zafandiť a poslechnúť si našu live show, ktorá je vlastne ešte trošičku víc roková. Ja milujem kytary, takže tá show je taková, tlačí to. Dobre to je. Takže to nás čaká. No a v podstate potom nás čaká natáčanie videoklipu. Pracujeme na novej deske, ktorá už má aj názov, bude sa volať Zlomená. Takže pracujeme hodne v štúdiu. Deska nebo CDčko? Deska. Mne sa to páči. Jako fakt, dáš si to do poličky a máš tam, nepadá ti na to len prach, ale aj dobre to vyzerá. Áno. Takže deska a v podstate na podzim nás čaká vlastne túr s jednou kapelou, ktorú ešte nemôžu menovať, pretože to ešte není venku. Takže toto nás čaká, no. Takže až bude, tak teď mě slíbíš, že až to bude hotový, vezmeš telefonek, řekneš ahoj Jožánku, mám tady pro tebe info, úplně extra, namluvíš to, pošleš mi to a my to odvysíláme, že máme jako headline, že máme něco jako první, jo? Dobre. Jo. Festivaly samozřejmě budeš si užívat krásného léta, já ti přeju, aby to bylo co nejlepší, dokonce, aby na těch stagech, kde se, protože hrajete v těch hlavních časech a budete se přetahovat s těma starýma hvězdama, které jsou okoukaný, tak prostě Miraj pochopí, že ti má poslat všechny ty... Hele, půlka z vás! Tak, mazejte za Jankou, nás už jste viděli 150krát. Ano. My jim to doporučíme samozřejmě. Janko, děkuju za tu dlouhou cestu, kterou jsi musela v tomhle vedru absolvovat a za to, že ses vypravila k nám do studia. Popřeju ti, aby Devítka měla velký úspěch a Zlomená měla ještě větší úspěch a ať si užiješ báječně festivaly a těším se, že přijde zpráva, že ten člověk s tou velkou kyticí rudých růží byl ten pravej, protože viděl naše povídání. Ďakujem moc krásne za pozvanie. Užila som si to s tebou. Ďakujem. Já taky moc. Milí diváci, jestli jste to nechytli od začátku, československá Adele v našem studiu, tady pod námi naše sociální sítě, puste si to tam a zpátky, jak potřebujete, protože to stálo za to. Janka byla naším hostem. Janičko, děkuju. Taky děkuji.